Tak ako prvú vec by som chcel poďakovať Zubrovi za dobre kvalitne odohratý zápas. A k našej hre by som povedal to, že proste vstúpili sme do zápasu veľmi nekoncentrovane. Neplnili sme pokyny trénera ani v obrane, ani v útoku. No, gratulácia Superovi za predvedenú hru. Vyškolili nás v prvom rade z basketbalu, herné činnosti jednotlivca, v ktorom veľmi perspektívne družstvo, mladé družstvo. Máme sa čo učiť ešte, pre nás veľmi pôžitý zápas. To, ako povedal Roďa, vstúpili sme nekoncentrovane. Najhoršie je, že nabalovali sme chybu za chybou a od kľúčových hráčov proste sa očakávať ďaleko lepší výkon, ako podali v tomto zápase. Tak dneska to bude hodně vyhodnocený zápas. Fanoušci, učence, jako prostě, no bylo to vyhodnocené. Vyhrávám si na to, že všechno dobrý. Zítra nás čekají dva těžké poslední zápasy. Budeme se na ně určitě připravovat. A to je to všechno. Agresivní obrana a jaký útok na výzkap přinesla 20 bodový náskok.